Možno, keby sme sa zaoberali tou teóriou, nejakým tvrdením, ktoré sme čítali, tak si možno vieme ťažko predstaviť v praxi, že ako funguje Pán Ježiš ako cesta k Otcovi. Ako to vieme nejako overiť, že ideme k Otcovi, lebo Ježiš je tá cesta. Ako to, môžeme to teoreticky povedať, že keď v Neho veríme, tak potom budeme v nebi poznať Boha Otca. Môže to byť takto, ale myslím, že to nevystihuje. Nechápal som nič, keď som sa prvýkrát zoznamoval s kresťanskou vierou, jej pravdami alebo tajomstvami, v podstate zo spočiatku nejako odmietavo, len tak, keď skúmate ten nepriateľský materiál, aby ste ho nejako vyvrátili. A potom už keď som pripustil a začal som prejavovať záujem, tak som zase skúmal, pretože ma to ťahalo, zaujímalo. Bolo veľmi ťažké pre mňa si predstaviť Boha, že aký je Boh. Veľmi ťažké to bolo si predstaviť. Napríklad také bežné veci boli, že argumenty, ako majú ľudia bežne, že tak keby bol Boh, tak prečo potom ľudia trpia na zemi? Hej? Prečo nevinní trpia napríklad? To je hneď taká výčitka. Potom som mal veľký problém s tým, že Boh má vyvolený národ. Keď som sa to dočítal, tak som protestoval, že prečo by niekto mal byť vyvolený a ja nie, za to, že nie som z toho vyvoleného národa, hoci som vtedy málo vedel o tej problematike Židov ako vyvoleného národa, ale som to čítal niekde, že Ježiš má svoj vyvolený národ a to ma, tak vnútorne ma to urazilo, že aký je Boh taký vyberavý. Som tomu nerozumel. Potom sa mi podarilo preklenúť nejak filozoficky, že som to pripustil z pozorovania sveta, života, seba, že nejaký Boh je, ale to vás zase nespasí. Nezoberie vám to bolesť v srdci, strach, obavy, alebo komplexy, alebo nejakú úzkosť. A nerozumel som tomu, ako to funguje, ale keď som začal čítať čiste z takého náhodného stretnutia, ale to bolo plánované Bohom, ale z môjho pohľadu náhodného, keď mi kamarát zrazu v istom bode na Michalskej ceste sme sa zrazili, keď vychádzal z antikvariatu a mi dal nový zákon vtedy, ktorý si bol dať zviazať. Ja som to začal čítať. A keď som to čítal asi pol roka znovu dokola som to čítal, tak som uveril v Ježiša. A zrazu mi nemusel nikto vysvetľovať, že ako to funguje, prečo trojica, aký je Boh a prečo je taký. Už som to zrazu nepotreboval zodpovedať, pretože som nejakým spôsobom vnútorne mal istotu v ňom, v Ježišovi, ako keď stretnete Boha vo svojom živote. A teraz si to viem tak predstaviť, že On je tá cesta. To znamená, že keď nejakým spôsobom, samozrejme, že ľudia poznali Pána aj v starom zákone, proroci napríklad mali s ním vzťah nejaký, prežívali nejaké jeho konanie nadprirodzené. Ale Ježiš je zrazu niekto, kto nás omilostil, v kom nás Boh omilostil, to znamená, otvoril nám cestu k sebe. To znamená, že Pán Ježiš tým, že nás vykúpil na kríži, ale už aj tým, že bol vtelený, že prišiel na tento svet, to spolu súvisí, ale už tým, že prišiel na tento svet, a napríklad, že stretávali ho ľudia, a pre nás tým, že vstal z mŕtvych, zomrel a vstal z mŕtvych, pretože my sa tam nemôžeme pohybovať, kde on je teraz v Palestíne, nemôžeme sa vrátiť 2000 rokov dozadu, tak tým, že prichádzame nejakým spôsobom k poznaniu a stretnutiu osoby Ježiša Krista, nejakým spôsobom sa nám otvára srdce z milosti Ducha Svätého, aby to stretnutie bolo na úrovni vnútra, nejaké vnútorné, nielen racionálne, nejaké teoretické, tak vtedy vznikne to, čo nazývame viera, nie len nejaké náboženské presvedčenie, teda svetonázorové, ale vzťah. Ťažko by sa možno nazval ešte dôvera možno, ale dôvera je v nejakých konkrétnych situáciách, ale toto nazývame viera. A tá viera zrazu nám ako keby zapne to svetlo a my cítime tú úľavu a vieme, že Boh je. Potom samozrejme tiež sme povolaní špekulovať, že ako to funguje, keď čítame tie veci, že trojica, ale to je ťažko pochopiteľné pre nás. Ale v tomto zmysle si vieme predstaviť, že Ježiš je cesta, aj pravda, aj život. Slovo pravda pre Žida znamenala realita. Nie iba nejaká správna definícia, nejaké tvrdenie, ale realita. Čiže ako by Ježiš povedal, že kto sa mňa dotkne, dotkne sa skutočnosti Boha, nie len to, že o ňom hovorí, ale sa ho dotkne.
To je potom zvláštne, že Ježiš nazve Ducha Svätého duchom pravdy. On vám zjaví plnú pravdu. A zase to Ježiš nebol grécky filozof, ktorý potreboval urobiť nejakú správne stanovenú definíciu toho, čo je pravda, ale pre ňoho tá pravda znamenala skutočnosť, realita. To znamená, Duch Svätý nejakým spôsobom vnútri v človeku, v jeho duchu, môže dať a vie dať a chce dať vnútorné poznanie Boha v pravde, v skutočnosti, v realite. Nie len to, že o ňom vieme, sme o ňom počuli, čítali sme o ňom, ale nejako vnútorne ho vnímame. Vieme to, nevieme to popísať, ako sa to stalo, ťažko vieme popísať, že ako to je, že sme veriaci. Keby sme povedali, že máme byť znovu zrodení, mať nový život v Kristovi, ako to vieme popísať? Keď sme niektorí prežili to, čo nazývame krst duchom a začali sme hovoriť v jazykoch, ako to vieme popísať, že ako sa to stalo, čo to bolo. Vieme popísať nejaké emócie, nejakú situáciu, ale nevieme priznať to, že čo to spôsobili, jak to vôbec funguje, ako to, že to bolo a že to nebolo, teraz je to ťažko popísať. Všetky také veci nevieme popísať, napríklad ako vzniká Eucharistia. Niekto povie, to je blud, niektorý protestant povie, to je len symbol. A my vieme, že to tak nie je. Vieme, že to tak nie je. A my len použijeme nejakú biednú, možno najlepšiu zo všetkých, akú vieme urobiť, biednú definíciu toho, ako sa stáva chlieb a víno telom a krvou, tak povieme, že to je transsubstanciácia, že sa premení podstata. Akcidenty zostanú, že vidíme iba pšeničný chlieb a hroznové víno, ale v podstate, tá podstata toho je telo a krv Ježiša, to znamená jeho život pozemský obetovaný. Ako to vieme vysvetliť? Nevieme to nejako vysvetliť. My chodíme po takých veciach, ktoré nevieme vysvetliť, ale vieme, že sú tam. Pretože sú nadprirodzené. My nevieme tie veci svojim rozumom vysvetliť. Naša teológia môže byť dobrá, precízna, nikdy nebude dostatočná. Ja si pamätám, že keď som uveril a začal som čítať, keď som čítal to slovo, a som zrazu zistil, že verím v Ježiša, chcem ho a robilo mi to úľavu, že existuje. Som cítil sa zrazu bezpečne z toho. Nevedel som to popísať, že je niekto, kto vás miluje takého, aký ste. Komu nevadí, že ste není dokonalí, treba, necíti bariéru k vám. Som to tak cítil, vnímal z toho slova. Zrazu, keď som prišiel na bežnú omšu s 5 babkami bratislavskými, v takom prítmi u jezuitov, keď som šiel z prednášky po obede, o 5. alebo koľko bolo. A zrazu, keď tí ľudia išli k príjmaniu, tak som vedel, že je to to, o čom hovorí Ježiš v tom slove, že toto je moje telo, toto robte na moju pamiatku. A chodil som na filozofickú fakultu a normálnym spôsobom som sa mal búriť, že ako môže niekto tvrdiť, že v takom nejakom chlebe môže byť Boh. A predsa to moja hlava nerobila, pretože moje srdce bolo usvedčené, že to tak je. Čiže jasné, že my povieme v definícii, že viera je súhlas rozumu s poznanou pravdou, to je katechizmová definícia. Myslím, že nevystihuje všetko. Viete, že viera není len to, že mám niečo prečítame a my povieme súhlasím. Jasné, že súhlasí aj rozum, ale viera není len rozum. Viera je ešte niečo viacej, ako by sme povedali, že človek má nejakú ešte skrytú identitu svojho ja ako len rozum. My vieme dobre, že máme dobrý rozum, ale predsa náš život, naše bytie nemusí byť s tým stotožnené. Napríklad rozumovo, existenčne môže byť môj život úžasný. Môžem byť zdravý, mladý, zaopatrený, bohatý, úspešný, milovaný, celebrita, čokoľvek. A predsa vnútorne môžem byť nespokojný a môžem cítiť frustráciu zo života. To znamená, nie je to len rozum, človek je niečo viacej ešte. A Ježiš sa zjavuje aj tým v tom rozume. My tú teológiu musíme mať, my tú pochopenie tej viery musíme mať aj nejako vnútorne odôvodnené, ale vieme, že sa to niekde dotýka nás v hĺbšej rovine našeho bytia. A keď sa ideme modliť, tak nepoužívame len ústa, oči, že čítame a rozum, aby sme to nepoplietli, ale používame aj to vnútro, že hľadíme na Pána v tej modlitbe a túžime byť s ním. Niekedy sa dá modliť proste bez slov a bez toho, že na niečo myslíte, ste proste pred Pánom a keď sa to dokážete stíšiť a nemyslieť teraz na nejaké veci, že čo chcem, nechcem, ale na to, že ste pred Pánom, taká modlitba je najlepšia. Najviac buduje človeka. Človek má najviac čas, aby vstúpila do neho Pán, jeho milosť, jeho slovo. Keď
Keď k nám niekedy Boh hovorí, musíme to veriť, Boh nás vedie. Ježiš to hovoril, že musíme plniť jeho vôľu. Musíme vedieť, čo chce od nás. Preto sa aj modlíme, aby sme to vedeli. Pýtame si svetlo v rôznych situáciách. Hej. Tak nehovorí vždycky tak, skoro vôbec nehovorí tak, že počujeme, že teraz niečo povie, že sedí na pleci a povie, že toto urob. Není to vždycky tak. Je to nejaká vnútorná intuícia a my vieme, že je to ono. Alebo je to zrazu nejaká myšlienka, ktorá nás prekvapí a vieme, že súvisí s tým, čo sme sa teraz modlili. Hej. Musíme to nejako rozlišovať, ale kde si cítime v tom, vnímame v tom, že niečo sa deje a není sme tu len my a není to len z nás. Hej. Samozrejme, naše pocity, emócie môžu niekedy zostať málo tým dotknuté. Veľakrát som zažil, že Pán mi zjavoval veľké veci pre môj život a necítil som nejakú explóziu emócií z toho. A dokonca, keď som sa na druhý deň zobudil, mal som problém to znova si spomenúť a veriť, že to naozaj bol Pán. Není to také jednoduché vždy. Ale je to tu a to je to najťažšie niekedy pre nás porozumieť, že tak veľké veci, tak nadprirodzené veci v Bohu sa stali súčasťou nášho obyčajného života. Napríklad, že taká obyčajná Biblia, vydaná spolkom svätého Vojtecha v Trnave, za nejakých 20 €, neviem koľko teraz stojí, niekde leží v spolku v tom, a že je to slovo, ktoré vás privedie k Bohu a dotkne sa vás cestou Boh. Keby to ľudia vedeli, tak si polámu nohy a utekajú to vykúpiť. Hej, čiže my to máme niekedy problém tomu uveriť, že je to takto. Že my stále čakáme niečo, že niečo sa roztrhne sa niekde nebo a zrazu sa niečo stane a Boh sa ukáže. Ľudia to takto niekedy čakajú, veľakrát sú sklamaní, začnú chodiť s Bohom, potom sa nedejú tak veci, ako by chceli, zrazu naša viera hasne. To je taký problém, preto mal Ježiš problém aj so Židmi. Oni mu hovorili, ukáž znamenie, lebo dokonca aj to, že videli chromého chodiť, za týždeň už im nehovorilo nič, pretože už im tie emócie vyprchali z toho. Môžeme si možno seba niekedy kontrolovať, že koľkokrát nás Boh vypočul a z nejakej situácie nás vyviedol. A možno sme chvíľku to tak brali, že ďakujem ti, Pane, ty si mi pomohol, a možno na druhý deň už som mu zase vyčítal, že dneska prší. Hej, čiže tak my sme takíto, lebo je ťažké niekedy to porozumieť, že Boh prišiel do tohto nášho všedného, bežného sveta a že tu nebude stále tak, že tu vybuchuje ohňostroj, ale dokonca to ešte viacej, ako keby vybuchoval ohňostroj, je v nás, je v našom vnútri. Hej. A toto musíme rozumieť. Napríklad hovorí svätý Pavol tým bratom Izraelitom, že my vám zvestujeme, že prísľubenie, ktoré dostali naši otcovia. Veď oni žili z prisľúbení. To ich ťahalo dopredu, že sú vyvolený národ. A hovorí, tie prisľúbenia, ktoré dostali naši otcovia, Boh splnil ich deťom, keď nám vzkriesil Ježiša z mŕtvych. Vidíte? Skriesením Ježiša, svätý Pavol hovorí, Boh naplnil tie prisľúbenia, ktoré im dal. To znamená, si predstavte, že kvôli tejto udalosti, že prišiel Syn Boží, tu žil na zemi, potom vykúpil nás svojou smrťou na kríži, prekonal smrť a vstal z mŕtvych, tak toto je naplnenie tých prisľúbení. A v tomto zmysle vzkriesený Ježiš hovorí svojim učeníkom, že keby hore nebolo miesto pre vás, by som vám nehovoril. Ale je. Čiže ako by sme povedali, že Boh má v nebi pripravené pre nás miestenku, lóžu nejakú, neviem, ako to povedať. Ale ešte iným spôsobom to chápeme, že to nebo, to, že sme tam zapísaní, to, že tam patríme, to, že je to naše dedičstvo, prichádza tu na zem, kým sme ešte tu. Boh nás tu povedal, že nenechá vás ako siroty, to znamená, budete tu ako siroty a potom raz konečne zomrete a pôjdete tam a už sa to naplní, ale hovorí, prídem k vám. A Ježiš tým nemyslí druhý príchod. Ale to, že príde v Duchu Svetom a bude s nimi tu, pokiaľ budú tu na zemi, až do skončenia sveta. Hej, preto máme aj Eucharistiu, pretože je tu Duch Svätý. Keby nemala cirkev Ducha Svätého, ako si bude istá, že ordináciou kňazov sa premení telo a krv, čím by to bolo odôvodnené, že sa to tak deje? No preto, lebo dostali Ducha Svätého. Hej, oni keď videli zostúpiť Boží oheň na Turíce a začali sa prejavovať nadprirodzené dary ducha, tak boli takí ohromení, že všetko si nás spätne spomenuli ako nič. Že keď im Ježiš hovoril, že toto je moje telo, tento chlieb je moje telo, toto víno je moja krv a toto budete robiť potom na moju pamiatku stále, tak zrazu, keď prišiel ten oheň Ducha Svätého, nemali problém tomu veriť všetkému,
Preto cirkev to môže stále odôvodňovať, lebo má tú Božiu milosť stále v sebe. Není to nejaká kultúrno-náboženská organizácia, ktorá má nejaký status, nejaké vyhlásenie, nejaké krédo a teraz si ho odovzdáva, verí ho, odôvodňuje si ho, odovzdáva si tradíciu a verí, že hádam niečo sa tam deje, keď sa pomodlíme. Nie, cirkev to dostala takto rovno na tanieri. Na tanieri, na podnose dostala, že aha, Božie kráľovstvo prišlo z neba, Boží duch bol vyliatý, lebo Ježiš je živý. Hej, a oni tým, že to takto zistili, že aké je to veľkolepé, tak nemali problém potom hlásať, že verte tomu, že Ježiš je naplnením prisľúbení. A my sme k tomu povolaní tiež. Nie sme povolaní len robiť nejakú kultúrnu omšu, že máme nejakú kultúru tu na takú náboženskú, my tu máme prítomnosť Pána. Má tu byť ten Boží oheň v našom srdci, máme ho hľadať, máme ho túžiť po ňom, máme sa mu odovzdať. Máme splachnúť preč svoje hriechy, svoju depresiu, svoje úzkosti, svoje strachy, obavy zo zajtrajška, zo všetkého možného, čo na nás ide. Máme sa odovzdať Ježišovi, lebo on je živý a toto môžeme robiť stále, znovu a znovu. Tá cirkev bola z toho taká, oni boli z toho takí šialení, keď prišiel Duch Svätý, že sa hovorí, že po domoch denne lámali chlieb. Nerobili si podľa mňa nejaký krúžok eucharistický v každom dome. Oni proste boli stále v tranze, že Ježiš je tu, je živý a čakali, kedy príde spoza každého roha. Možno pozerali, kedy príde Ježiš v sláve, tak boli možno vypätí z tej jeho prítomnosti. Potom im mohlo byť smiešne, že ich prenasledovali. Mohlo im to byť úplne smiešne, že čo tým ľuďom je. Hej. Takže aj my musíme volať Pána, aby nás naplnil, aby nás prenikol. Nesmieme sa vzdávať nikdy, musíme byť pozorní, keď sa modlíme, musíme byť pozorní, keď čítame slovo, musíme byť pozorní, keď prichádzame na svätú omšu. Amen.